No tak ako tieto ježišovské songy zase nemusia byť. Máme Ich will. Či ak ma svrbí očko. Očko. By the way, chalani, keď si chcete zmerať cicinu, tak výkričník pipík. Ne, neznám Loops. Medzi svetom ma to ešte nepustí. Oni to že vraj nejak menili a musím mať najprv 50 na akounte, aby som sa tam dostal. A potom to mám otvorené na ostatných postavách. Keď je táto moja prvá, tak neviem. Král, ty kokot. Ty si hneď jebal maximálku, král, len si to šupol. Tak ty si iný čávo, že 40, tak to tu ešte nebolo. Congrats, bro. Kráľo je tu najväčší král s najväčším kokotom. To ti musím zatleskať, král, ty si iný čávo. Čávo, Baro čávo. Baro čávo s Baro kokotom. Čo ti jebe, to si jak zajebal, hej? Ty si to určite načítoval, kamarát, ty si to určite načítoval, to neverím, že toto je legálne. Vac, dajte mu vac. Loops hneď 2 cm, čo ti jebe, tak to je jaký kontrast. Král 40 a Loops minimum 2.